Tretia séria kriminálneho seriálu Za sklom bude bohatá nielen na témy a dejové linky, ale pribudne aj niekoľko nových postáv. Jednou z nich bude aj vyšetrovateľka Silvia, ktorú si zahrala herečka Jana Kolesárová. Janku poznáte z nášho seriálu Doktor ľudský a objavila sa aj v paneláku. Aktuálne žije v Prahe, no niekoľko rokov pôsobila aj v Spojených štátoch amerických. Aj na nakrúcanie seriálu Za sklom pravidelne dochádzala. Ja mám obrovskú radosť, hlavne preto, že som sa znova stretávam s Robom Švedom, s Petrom Bebiakom, s ktorým som spolupracovala na Doktorovi ľudskom a ako som prežil pred rokmi. Takže poznám ich, teším sa z toho. Po dlhej dobe na Slovensku zase, pretože som nejaký už myslím 6 rokov viac menej v Prahe, teda točím v Prahe. Herečka bola vďaka tomuto projektu doslova vtiahnutá do slovenskej reality. O tom, čo sa u nás v poslednom období dialo, čo to vedela, no situáciu až tak detailne nesledovala. Dokonca nevidela ani predchádzajúce dve série seriálu Za sklom. Tým, že som situovaná úplne na inom kontinente, tak som to nevidela, ale teším sa na to, pozriem si to. Viem, o čo samozrejme nejak tak ako ide, ale ešte som nemala tú príležitosť to vidieť. Na svoju rolu vyšetrovateľky, ktorá sa dostane medzi Nora a Maxa, sa veľmi tešila. Krásne to je písané, proste fakt som si dala záležať po dlhej dobe, že som si to detailne snáď aj dvakrát prečítala, každý ten scenár, ma to bavilo, proste ma to vyslovene bavilo čítať si to, ako ten príbeh je silný, je dobrý. Paradoxne, pre Janu to bola prvá taká akčná rola. Policajtku ešte nikdy nehrala. Táto Silvia, no tak ja ju vidím skôr takú trošku takú tú osôvku, ktorá nestavia moc na nejaké fyzické sebavedomie, skôr to intelektuálne sebavedomie, že naozaj to chce ukázať, že proste tam patrí, že je jedna z nich, že je skôr, že sa vyrovná tým mužom, hej, že proste nevníma seba skoro ani ako nejakú možno príťažlivú ženu, skôr sa snaží dokázať, že teda že ten intelekt tam je na tej istej úrovni a tá sila, tá pevnosť a tie schopnosti. Veď aj bude poriadne dráždiť hlavných hrdinov, pretože... No, ale to už prezrádzať nebudeme. Alexandra Pavlovičinková.